Posledný deň na našich pretekoch mal kráľovský charakter. Dominoval mu tatranský terén. Všetko sa odštartovalo v srdci Liptova, v Liptovskom Mikuláši, kde miestni priaznivci v nedeľu predpoludním privítali pretekárov. Bola to zároveň derniéra Petra Sagana, čo si Peter i jeho fanúšikovia užili. Itinerár bol síce krátky, ale náročný. 142 km malo horský charakter. Šlo sa z Liptovského Mikuláša do Popradu a následne do Tatier, kde sa až 3-krát stúpalo na Štrbské pleso. Hneď od úvodu panovali v pelotóne veľké boje, pretože už na 6. kilometri bola rýchlostná prémia v Liptovskom Hrádku a chcel ju získať najmä Soudal Quickstep s Alaphilippom, ktorý v celkovom poradí strácal iba 2 sekundy na žltý dres. Napokon im to vôbec nevyšlo a naopak 3 bonifikačné sekundy získal práve líder Mavro Schmidt Jayko Alula. Následne sa situácia upokojila a dostal priestor už aj únik. Po viacerých pokusoch sa vpredu ustálila dvojica pretekárov. Boli to Erik Vetter z Polty Kometa a Xabier Asparen z Q36,5. Napriek tomu, že boli iba dvaja, favorizované týmy im nedávali veľký časový priestor. Chceli mať všetko pod kontrolou. Keďže boli vpredu len dvaja cyklisti, boli sme zvedaví, či sa ešte z pelotónu podarí Matúšovi Štočkovi bojovať o vrchárske body a tým aj bodkovaný dres. Nemal však dostatok síl a v Starom Smokovci si poistil víťazstvo v súťaži Ukrajinec Kirilo Carenko z Korateku. Tesne pred prvým vrcholom na Štrbskom plese bol únik dobehnutý a pelotón sa delil na viacero skupín. Z čela stále vypadávali pretekári a Soudal i samotný Julian Alaphilippe sa veľmi snažili niečo vymyslieť, ale Jayko to malo pod kontrolou a likvidovalo nástupy Francúza. Napokon bral austrálsky tím všetko. 400 metrov pred cieľom nastúpil Felix Engelhardt a unavený Alaphilippe nereagoval. Mladý nemecký vrchár získal 3. profesionálny triumf kariéry. Lídra Soudalu ešte na páske preskočil aj Mavro Schmidt a potvrdil zisk žltého dresu. Švajčiarsky šampión už vyhral Coppi Bartali aj okolo Belgicka, takže už má doma 2 prestížne žlté dresy. Zo Slovenska si odniesol 3. a bol veľmi spokojný. Mauro, second, rotate. It's a super nice feeling. I think it was also a little bit payback to the team. Je to skvelý pocit a je to aj také poďakovanie pre tým, pretože sme išli super celý týždeň. Vyhrať žltý dres bol náš hlavný cieľ a som rád, že som to dokázal. Boli to krásne preteky, špeciálne tu v horách. Je to pekné miesto, kvalitné cesty a dnes som si to veľmi užil. Very special. Pre Juliana Alaphilippa ostalo 2. miesto celkového poradia a za veľkú aktivitu počas pretekov zelený dres. Síce to nebolo to, v čo dúfal, ale tisíce fanúšikov si ho na našich pretekoch užili. Každý deň bol na pódiu a bojoval zo všetkých síl, no Jayko prišlo na preteky objektívne silnejšie. Vrchársky dres získal Carenko z Korateku, no Matúša Štočka vyhlásili aspoň za najbojovnejšieho pretekára celých pretekov. Najlepším zo Slovákov bol Lukáš Kubiš, ktorý bojoval v každej etape a celkovo skončil 17. Nebyť tímovej časovky, bol by blízko top 10. No a fanúšikovia sa na záver rozlúčili s legendárnym Petrom Saganom, ktorý na Štrbskom plese definitívne skončil s cestnou cyklistikou. 68. ročník pretekov sa opäť vydaril, videli sme na kvalitných a bezpečných pretekoch bojovať špičkových pretekárov o najvyššie priečky a svetu sme odprezentovali našu krajinu. Dovidenia o rok.